Dobrý deň. Nasledujúce minúty patria diskusii. Z prvej ruky jej príjemné počúvanie vám želá Boris Chmel. Na novú vládu čaká veľa práce, musí naplánovať výrazné šetrenie a zároveň pomôcť ekonomike rásť. Slovensko sa totiž stalo súčasťou tzv. Fiškálnej únie, ktorú si vytvoril Brusel na poslednom samite a zaviazalo sa k viacerým cieľom. Čomu môže fiškálny pakt pomôcť a v čom bude naopak prekážkou? To si rozoberieme s našimi hostiami, s Vladimírom Balážom z Prognostického ústavu Slovenskej akadémie vied. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. A s Jurajom Karpišom z Inštitútu Ines. Vitajte. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Diskusia je samozrejme otvorená aj pre vás, vážení poslucháči, a môžete sa do nej zapojiť otázkami na e-mailovú adresu slovensko@rozhlas.sk alebo na SMS číslo 7773, ktoré Slovensko, medzera a váš text. Takže páni, na úvod, zrejme najzásadnejším bodom fiškálneho paktu je znižovanie deficitu. Pán Baláš, krajiny by mali teraz smerovať k tomu, aby ich štrukturálny deficit mal byť maximálne 0,5% alebo 1%. Takže ako sa k tomu môže dopracovať Slovensko? Ako sa naozaj tento deficit líši od toho bežného, o ktorom hovoríme pravidelne? Áno, aby sme to preložili do tej ľudskej reči, čo je to štrukturálny deficit, tak štrukturálny deficit je vlastne ako keby diera vo verejných financiách, je to rozdiel medzi výdavkami a príjmami štátnych rozpočtov a verejných rozpočtov poisťovní, miest, obcí a samospráv. A tá diera môže závisieť okrem takých bežných faktorov aj na takých faktoroch, ako je povedzme kríza alebo nejaká veľká živelná katastrofa. Čiže uzná sa, že v prípade, že naozaj tá krajina má nejaký veľký nečakaný problém, tak ktorý ten deficit môže byť trošku väčší. Čiže to je to slovko štrukturálny. No a je takým cieľom tých štátov Európskej únie, aby ten deficit za bežných okolností nebol väčší ako 0,5% hrubého domáceho produktu. A pre tie štáty, ktoré sú relatívne málo zadlžené, to môže byť aj 1% hrubého domáceho produktu. Čiže keď to tak zhrniem, štáty budú musieť hospodáriť o mnoho lepšie ako doteraz, budú musieť vytvárať tie deficity menšie a takým konečným cieľom je, aby tie deficity nevytvárali žiadne. To je ten záverečný cieľ, keď uvidíme, kedy sa k tomu dopracujú tieto štáty, ale pán Karpiš, aj váš pohľad, tak ako sa k takémuto niečomu vôbec môže dopracovať Slovensko k 0,5% štrukturálnemu deficitu? Koľko bude treba naozaj šetriť na výdavkoch, získavať na príjmoch? Tak určite bude treba radikálnejšie zasiahnuť do toho fungovania štátu, ako budú výraznejšie opatrenia na výdavkovej strane, to znamená nejakým spôsobom úspora na chode štátu, po prípade v sociálnom systéme, či už úpravou výšky dávok, alebo úpravou dôchodkov, čo však nie je príliš politicky príťažlivá cesta. Na druhej strane už veľa politikov a aj veľa ekonomov hovorí o potrebe zvyšovania daní. Najčastejšie sa spomínajú majetkové dane, potom pravdepodobne to neobíde ani daň z pridanej hodnoty, prípade dane z príjmov, či už fyzických alebo právnických osôb. Osobne si však myslím, že by sme mali skôr tou cestou znižovania výdavkov, keďže tá ekonomika zatiaľ nerastie nejak robustne, máme vysokú nezamestnanosť a tie dane majú vždy negatívny dopad na ekonomickú aktivitu. Pán Baláš, ak som správne si pozrel, tak tento pakt však nehovorí na nejakom konkrétnom termíne, kedy by sme sa my k takémuto číslu mali vôbec dopracovať k tomu 0,5%. Takže ako to je? Neznižuje to potom silu celého tohto paktu? No, na tom poslednom samite sa najprv hovorilo o tom, že ten túžobný cieľ 0,5% HDP deficitu by mali krajiny dosiahnuť v roku 2013. Ukázalo sa však, že pre mnohé krajiny Európskej únie je to jednoducho nedosiahnutelné. Konkrétne pre také veľké a dôležité krajiny, ako povedzme Španielsko alebo Taliansko. Preto sa v tom záverečnom dokumente, ktorý som, dal som si tu namal, som si ho teda prečítal a musím povedať, že vonkoncom to nie je nejaký vzor jasnosti, tak tam sa len tak nejasne spomína o tom, že ten nízky deficit 0,5% HDP by mali dosiahnuť štáty v tzv. Strednodobom nejakom výhľade, pričom Európska komisia každej krajine nejak zvlášť určí, čo to ten strednodobý cieľ je. Čiže vôbec teraz nie je isté, že či ten túžobný deficit 0,5% HDP, či to má byť na budúci rok, alebo to má byť o 5 rokov, dozvieme sa. Pán Karpiš, váš názor. Ja by som ešte doplnil, že teda ten fiškálny kompakt, alebo tá zmluva ešte nie je v platnosti, najprv musí ratifikovať 12 zo 17 krajín eurozóny. Vieme, že socialistický prezidentský kandidát vo Francúzsku otvorene hovorí o tom, že v prípade, že vyhrá voľby, ktoré sú v máji, otvorí opätovne diskusiu o tom fiškálnom kompakte. Vieme, že v Írsku bude referendum. Čiže očakávate tam nejaký problém pri tejto ratifikácii, keď to budú tie parlamenty týchto krajín príjmať? Myslím si, že vstúpi do platnosti, avšak ešte nie je to na 100% isté a nevieme, v akej konečnej podobe. Osobne si však nemyslím, že to je až tak zásadné opatrenie, ako sa to v súčasnosti vníma.
Len pripomeniem, že už pred tým fiskálnym kompaktom sme mali tzv. Six-pack. Boli to sprísnené pravidlá hospodárenia jednotlivých krajín eurozóny aj s nejakými slúbenými konkrétnymi pokutami. Myslím si, že ten fiskálny kompakt alebo tá nová dohoda, ktorá sa medzi tými krajinami, ktoré k tomu pristúpili, vytvorila, mala skôr slúžiť ako nejaký signál pre trhy, že teda v Európe bude dochádzať k nejakej centralizácii aj v oblasti fiskálnej politiky. A ak nie pre trhy, tak hlavne pre nemeckého voliča, ktorý chcel vidieť nejaké záruky za to, že uvoľní politiku Európskej centrálnej banky, ktorá naliala takmer bilión eur v tých dvoch programoch dlhodobého refinancovania komerčných bank. Čiže ja skôr vnímam symbolickú hodnotu toho textu ako jeho ako nejaké konkrétne opatrenia. Ale trhy sa trošku upokojili od nového roku. Ja by som to nepripisoval určite nefiskálnemu kompaktu. Oni sa upokojili potom, ako sa uskutočnili tie dve kola dlhodobých refinančných úverov pre komerčné banky. Prvé bolo v decembri, tam sa pustilo 500 miliard eur do systému. Druhé sa uskutočnilo 29. februára, kedy opätovne to bolo cez 500 miliard. Čiže ak pustíte do obehu v čistom približne 500 milióna eur, tak samozrejme trhy sa upokojujú, keďže je množstvo likvidity na troch, za ktorú sa nakupujú aj štátne dlhopisy. Čiže ja úplne teda nemyslím si, že ten fiskálny kompakt je nejakým úplne novým nástrojom. V súčasnosti platia pravidla paktu stability a rastu, ktoré sú, môžeme sa baviť, či sú menej prísne alebo viac prísne, ale ktoré sa ignorovali. A preto podľa mňa taký základný test tejto novej zmluvy bude, ak nejaká väčšia krajina nebude dodržiavať jej znenie alebo tie odporúčania Európskej komisie. A čo sa stane potom? Dostaneme sa samozrejme k týmto veciam, že ako vlastne možno trestať týchto hriešnikov. Doteraz to nefungovalo. A ešte, pán Balaš, rovnaká teda otázka aj na vás, keď sme sa už k tomu dostali. Považujete vy tento fiskálny pakt za taký nejaký zásadný dokument, alebo nie? No, myslím si, že je to maximum, čo sme v danej situácii asi mohli dosiahnuť. Európska únia je naozaj skôr takým voľným združením štátov, ako by to bola nejaká federácia, takže nie je možné natvrdo to z Bruselu niekomu nadiktovať. Tak sa to potom riešilo vlastne takou sériou medzinárodných zmluv. Všetky tie krajiny proste uzavrú zmluvu, že sa budú nejakým spôsobom chovať, že tie pravidlá toho chovania zapracujú do svojich národných ústav. To je pomerne ako významné ustanovenie, ktoré sme tu teraz akože nespomenuli. Ano. My máme ten zákon o dlhovej brzde. No a potom, keby jedna krajina alebo viaceré krajiny akože nedodržiavali tieto zmluvy, tak hoci ktorá iná členská krajina za to môže zažalovať, že vlastne ako keby kazí spoločnú politiku. Toto je samozrejme taká dosť chulostivá otázka, si predstavte, že by sme my žalovali Maďarsko alebo Maďarsko. Čiže ak naznačujete, bude sa to riešiť na potom Európskom súdnom dvore? Áno, a je to tam tak, že budú krajiny jednotlivé žalovať druhú krajinu? Také? Áno, tak je to tam napísané, že každá z krajín, ktorá vlastne podpísala ten pakt, môže zažalovať ktorúkoľvek z tých ostatných krajín. No, dobre, ja si viem predstaviť, že sa budú žalovať na veľmi malé krajiny. Neviem si predstaviť, že by Portugalsko niekedy v budúcnosti, keď sa pozbiera, ak sa pozbiera, že by žalovala teda z Nemecko. Taktiež sa tam hovorí o nejakých pokutách, že tá krajina, ktorá teda hreší proti tým správnym princípom, že zaplatí pokutu až vo výške 10% HDP, ak dobre počítam, to by na Slovensku činilo asi 70 miliónov eur. Ja si neviem predstaviť, že krajina, ktorá hreší, pretože má peniaze, by ešte mala peniaze na pokutu. Tak ale zrejme nejaký strašiak v tých zmluvách musí byť. No ale keď má napríklad 100 miliardové dlhy, tak tých pár možno desiatok miliónov zrejme nebude nejaká odstrašujúca sankcia. Či? A hlavne nie politikov, ktorí by inak museli riešiť niekoľko miliardové, v prípade Slovenska, miliardové deficity, takže naozaj môžu abstrahovať od tej pokuty. Ale ja som sa, to ja nie som právnik, ale stretol som sa aj s inou vecou. Niektorí právnici hovoria, že aj to vymáhanie tej zmluvy na Európskom dvore môže byť problematické. No presne, som sa chcel opýtať, že kde je vlastne zaručené, že iní tak budú aj na seba možno aj podávať tie žaloby. Ja vôbec, že či to ten súd môže riešiť, keďže sa jedná o medzinárodnú zmluvu mimo zmluvného rámca Európskej únie, čiže, ale hovorím, nie som právnik, tak stretol som sa s takýmito obavami, že či vôbec bude možné vymáhať závery tejto zmluvy. Čiže pán Balaš, môže sa teraz stať, že naozaj jednoducho hriežnici sa nebudú trestať, tak ako to bolo doteraz pri pakte stability a rastu? V tej zmluve je napísané, že krajina môže dostať pokutu, nie je tam napísané, že ju musí dostať. Okrem toho si zoberte, že koľko trvá súdne jednanie o nejakých obyčajných súdnych sporoch jednoduchých, však toto určite by to súdne jednanie možno na tom dvore trvalo možno roky.
Takže skôr to vidím ako takého strašiaka. Ale ja si myslím, že predsa len je pozitívne, že aspoň nejaké zárodky toho trestania sa dostali do toho nejakého práva Európskej únie, že naozaj tie štáty sa budú musieť správať zodpovednejšie, pretože keď napríklad Grécko alebo Portugalsko sa nespravujú štandardne, tak neškodia len sami sebe, ale škodia aj ostatným. Čiže budú musieť tie štáty naozaj brať väčší ohľad aj na tých svojich susedov v Európskej únii. Dobre, ak sa posunieme trošku teda ďalej, páni, ten podľa tohto paktu by krajiny, teda zostaneme ešte stále na Slovensku, aby sme trošku to rozobrali bližšie, detailnejšie, aby to bolo jasnejšie. Aj Slovensko by teda malo Bruselu ukazovať akési rozpočtové plány na najbližšie roky, respektíve teda plánované reformy. Ako vnímate vôbec tento krok? Do akej miery možno budú aj tie výhrady Bruselu záväzné? Ako to môže naozaj? Lebo Brusel bude potom odporúčať niečo tým krajinám, pán Karpiš. Tak ono to súvisí s tým, čo sme sa tu bavili doteraz. Tá záväznosť, ako bude tam nejaké odporúčanie ohľadom budúcich opatrení, a tá najväčšia otázka je, že čo sa stane, ak tí politici v danej krajine nebudú nasledovať toto odporúčanie. Už v súčasnosti Španielsko malo vyšší deficit, ako mal naplánované od Európskej únie. Takže už na Španielsku v tomto období si otestujeme, že teda akí prísni budú európski politici a aké budú prípadné dôsledky nedodržiavania takýchto vytýčených cieľov. Maďarsku už bolo pohrozené tým, že sa mu siahne na štrukturálne fondy. Aha. Keďže teda niektoré tie zákony alebo niektoré tie opatrenia neboli v súlade s tým, čo od neho Európska únia očakáva. Takže podľa mňa hovorím opäť, ten hlavný test efektivity takýto dôvod je, keď nejaká väčšia krajina bude mať problémy a vtedy sa ukáže, že či naozaj tie pravidlá platia pre každého a či budú dodržiavané, alebo skončia tak, ako skončil ten pakt stability a rastu, ktoré de facto sa zrušila jeho účinnosť tým, že Nemecko, keď malo dostať pokutu, tak si odhlasovalo, že ju nedostane. Pán Balaš? Ja by som ešte nadviazal na pána Karpiša. Ja pokladám osobne to ustanovenie, že štáty musia predkladať svoje plány na verejné rozpočty Európskej komisii, možno za najcennejšiu časť tohto paktu. Pretože v tej zmluve sa hovorí aj o tom, že štáty budú predkladať nielen rozpočty, ale aj plány na ekonomické reformy. Tam sa napríklad jasne uvidí, že ak krajina si plánuje rozpočet na 3 roky, lebo vždy sa predkladá rozpočet vlastne na to dlhšie obdobie, nielen na rok, ale na 3 roky, nejaký programový rozpočet. A keď sa ukáže, že tá krajina napríklad nepripravila také reformy, aby ten rozpočet bol aj o 3 roky udržateľný, tak tedy vlastne môže Brusel nejakým spôsobom zasiahnuť, určite najprv to by len taký mentorským tónom, no ale ten rozpočet, ktorý nám predpokladáte, už o 2 roky nie je uskutočniteľný. Hej. Že tam sa budú potom robiť korekcie, ktoré budú siahať možno aj za horizont nejakého volebného obdobia jednej vlády. Dobre, tak ja dúfam, že ten optimistický predpoklad pána Balaša bude pravdivý. Osobne mi chýbal ten rast v tej zmluve, ako nejaký dôraz na to, teda ako vyriešime, lebo všetci asi vieme, že šetrením a zvyšovaním daní asi tú ekonomiku dokopy nedáme. Takže tie štrukturálne reformy sú podľa mňa kľúčovým faktorom teda v riešení či už súčasnej alebo tých budúcich kríz a dôraz na práve na tie štrukturálne reformy tam trošku chýba. No, ak sa môžeme ešte dotknúť, ale samozrejme ešte zareagovať, pán Baláš, ale dobre, pozrieme sa však na doterajšie odporúčania, ak zostaneme sa ale ešte na Slovensku. Niekoľko rokov napríklad Európska komisia i Medzinárodný menový fond vo svojich prognozách napríklad odporúčajú urobiť reformu penzií. Takže ako to bude teraz po tomto podpise fiškálneho paktu? Bude k tomu potom väčšia odvaha na Slovensku? Budú k tomu politici donútení? Takéto reformy sú nesmierne nepopulárne a štáty ich urobia až tedy, keď sú k tomu donútené vonkajšími okolnostiami. Keď už nikto nechce požičať alebo keď majú naozaj veľký problém. Hej. Čiže v tomto prípade aj tá kríza, myslím si, že aj v mnohom prípade prospela, pretože nám otvorila oči a ukázala, že náš súčasný spôsob hospodárenia neudržateľný aj na Slovensku. Čiže ja by som bol v tomto prípade optimista, že ten fiškálny pakt tým, že vlastne poukáže na limity súčasného spôsobu života, nám zároveň aj povie, že čo máme v budúcnosti robiť, aby sme sa neprepadli niekde do Grécka alebo do nejakého Portugalska. Pán Karpiš? Tak by som trošku narušil ten optimizmus. Ja som trochu skeptický ohľadom tých nepopulárnych opatrení. Ano. Podľa mňa sa to nakoniec nepodarí presadiť v tých národných krajinách. Keďže Európa není vnímaná ako jeden štát, stále nemáme nejakého európskeho občana a tí ľudia v tých jednotlivých krajinách s ešte väčšou nevôľou budú sledovať, ako dostanú nakázanú reformu napríklad v oblasti dôchodkov, ja neviem, buď z Nemecka alebo z nejakého centra. A práve v tom vidím najväčšiu slabinu tejto snahy o fiškálnu centralizáciu v Európskej únii, že tá fiškálna centralizácia bude fungovať dovtedy, kým sa budú rozdávať peniaze, čiže kým Nemci budú platiť tie účty, ale ako náhle bude treba robiť nepopulárne bolestivé opatrenia doma, tak to bude o mnoho problematickejšie. Áno, máme príklad Talianska, ktoré teda nakoniec po výmene premiéra
aplikovalo niektoré úsporné opatrenia, teda najmä zvyšovanie daní a pár reforiem. Avšak tam bol ešte ten tlak trhov pomerne citeľný. Bolo to predtým, ako Európska centrálna banka masívnejšie začala nákupovať talianske dlhopisy a pustila tú obrovskú likviditu na trhy. Čiže ak uľavíme tým krajinám zo strany tých súkromných trhov a snažíme sa ten tlak preniesť na tých európskych úradníkov, podľa mňa to vyvoláva napätia v tej únii, s ktorými neviem, ako si tá únia nakoniec poradí. A v tomto kontexte sa často objavujú, pán Balaš, názory, že stratia alebo nestratia krajiny aj čas svojej suverenity pri takomto dozore z Bruselu, tak ako to podľa vás bude? Stratia alebo nestratia tú suverenitu? My si povedali, že v súčasnosti Európa je viac menej úniou, to znamená viac menej takým voľným združením štátov. A sú rôzne názory na to, ako by mala v budúcnosti vyzerať. Niektorí stále sú za to, aby to bola proste nejaká Európa národov, aby tam to zostalo to voľné združenie, aby to viac menej bola len zóna voľného obchodu. A potom sú druhé názory z opačného spektra, ktoré hovoria o tom, že tá Európa by mala smerovať nejakej federalizácii, čiže mali by vzniknúť viac menej Spojené štáty európske. Ktorý smer si kto vyberie, to je možno aj na nejakom osobnom uvážení, na preferenciách. Ja osobne by som bol rád, keby sa Európa zmenila v nejakom časovom horizonte na Spojené štáty európske. Čiže nejaký európsky superštát smeruje to k tomu? Áno, na podobný štát, ako sú Spojené štáty americké, s podobným rozdelením právomoci medzi federálnu a tú národnú úroveň. Čiže toto je možno aj ten ďalší recept na uzdravenie, len v tejto podobe. Nevrajím, že to je recept na uzdravenie, ale je to skôr nejaký taký prirodzený ekonomický a možno že aj sociálny vývoj, pretože predsa len Európa aj pri všetkej tej rozdielnosti má aj veľa spoločných čert. Určite majú, ja neviem, Slováci a Portugáci spoločne viac ako Slováci a Kazachovi alebo Vietnamci. Hej. Čiže vidím tam tie prirodzené integračné tendencie. A samozrejme, keď už by teda vznikla nejaká funkčná federácia, ale čo je uvedomiť, to je možno vízia na niekoľko desaťročí. Áno, tam by sa už potom aj s ľahším svedomím prijímali rozhodnutia o rozsiahlých teritoriálnych transferoch. Tak ako napríklad my z Bratislavy podporujeme chudobné okresy v Revúce alebo v Poltári, a zdá sa nám to celkom prirodzené, takisto možno v budúcnosti už sa ľudia nebudú pozostavovať nad tým, že Nemecko podporuje Grécko alebo ja neviem, Portugalsko alebo východné Slovensko štrukturálnymi fondami a inými opatreniami. Ale pre mnohých európskych politikov je ako keby táto Európska federácia veľkým strašiakom. Tak prečo, pán Karpiš, aký je váš názor na to? Podľa môjho názoru nie je také dôležité, čo si vyberieme my, ale to, čo si myslia ľudia, že je správne, a ja sa obávam, že teda tá Európa ešte nie je tak ďaleko, aby sa cítila ako jeden štát. A práve ja vnímam aj súčasnú krízu, dlhovú krízu a aj euro ako snahu o teda tú víziu Európy ako jedného štátu, ktorá čiastočne zlyhala práve na tom, že to stále nie je jeden štát a tí ľudia to tak nevnímajú. A to, že ten euro bol vlastne politickým projektom, ktorý ignoroval niektoré varovné hlasy ekonomov, ktorí vraveli, že tento región ešte nie je nachystaný na nejakú menovú úniu, keďže nesplňa niektoré tie ekonomické kritériá na to, aby tá menová únia tam fungovala. Politici povedali, nevadí, dobehneme to v čase, nakoniec za tých 10 rokov to bude jeden štát. Vidíme, že stále Európa nie je jedným štátom a obávam sa, že keď budeme tých ľudí tlačiť do niečoho, čo oni ešte nie sú ochotní akceptovať, tak skôr ohrozíme aj to málo, čo sa nám podarilo vybudovať predtým, než to bol jeden štát, čiže nejakú zónu voľného pohybu ľudí, tovarov, služieb, kapitálu. V záujme toho, aby sme teda z toho spravili ten jeden štát. Čiže ak silíme tých ľudí do nejakého manželstva bez toho, že oni by to teda nejak dobrovoľne tak cítili, že teda Nemci sú ochotní zaplatiť účty za Grékov alebo za Talianov, tak sa obávam, že môžeme zobudiť ten nacionalizmus v Európe a privolať to, čomu sa snažíme vyhýbať. Ja možno súhlasím s pánom Karpišom v tom, že v súčasnosti na to Európa naozaj nie je pripravená, ale sú to všetko veľmi dlhodobé procesy. Zoberte si napríklad, že Spojené štáty tiež nevznikli od začiatku ako funkčná federácia, že koniec koncov musela tam prísť občianská vojna, niekoľko desaťročí po vzniku Spojených štátov, aby sa tá krajina viac menej zjednotila. Tak ja dúfam, že sa nám teraz podarí aj bez tej občianskej vojny, aj keď si uvedomujem, že to naozaj nebude o 5 alebo 10 rokov. Ale určite by sme mali robiť aspoň tie opatrenia, ktoré sa robiť dajú v súčasnosti, aby tá federácia tu raz bola a vznikla pokojným spôsobom. A už práve pri tomto fiškálnom pakte je však zaujímavé to, že sa k nemu nepripojila Veľká Británia a aj Česko, kde aj naša premiérka sa vyjadrila, že to nie je dobré rozhodnutie Česka, takže ešte ak zostaneme pri tomto, lebo toto je ten krok predtým, ktorý k tomu silamu bude nasledovať. Takže v čom to môže byť pre Česko nevýhoda? Nech sa páči, môžete pokračovať, pán Balaš. No, v tej Veľkej Británii, tam by som tomu rozumel, pretože Veľká Británia viac ako polovicu svojho zahraničného obchodu smeruje mimo Európskej únie, má veľmi silné väzby na svoje bývalé kolónie, na USA, hej. Pre ňu je aj výhodné mať vlastnú menu a centrálnu banku, hej. Tam v Česku by som to chápal skôr ako možno nejakú kombináciu nejakého euroskepticizmu tých českých politických elít
a možno aj nejako nevhodné načasovania. Ale keď si zoberieme českú ekonomiku, ktorá je len o niečo väčšia ako naša, v porovnaní s tým veľkým hráčom, ako povedzme Nemecko, Francúzsko, Taliansko, tak myslím si, že aj pre Česko je výhodné, aby sa v nejakom dlhšom horizonte dostalo k euru a správala sa podobným spôsobom ako Slovensko alebo Rakúsko, vzhľadom na štruktúru svojej ekonomiky a štruktúru obchodných partnerov. Pán Karpiš? Zásadná otázka znie, že či táto zmluva je tým posledným krokom, ale ja predpokladám, že keďže vzhľadom na to, ako sa volá, že to zmluva o stabilite, koordinácii a spoločnom riadení v Európskej únii, tak predpokladám, že prídu ďalšie kroky a snaha o nejakú harmonizáciu v daňovej oblasti alebo v hospodárskej politike. A potom si myslím, že Češi nespravili zlý krok, ak naozaj dojde k tým ďalším krokom. A podľa mňa nie je dobré, keď sa hospodárska politika a dane harmonizujú v Európe a myslím si, že je výhodné nechať si... Čiže nemalo by nasledovať to zjednotenie daňových politík teda? Podľa môjho názoru to nie je dobrá cesta vzhľadom na to, že rušíte daňovú konkurenciu, aplikujete jedno riešenie na rôznorodú, nehomogénnu Európsku úniu. Čiže dáte všetky vajíčka do jednoho košíka a veríte, že ste implementovali najlepšie riešenie. Európa dlhodobo fungovala ako konkurencia rôznych či už právnych systémov, daňových systémov, sociálnych systémov a myslím si, že aj časť rozvoja Európy vďačiť práve tomu, že išlo o konkurenciu, hľadanie toho optimálneho riešenia, ktoré sa následne implementovalo na dobrovoľnej báze do iných krajín. Ľudia mohli hlasovať či už svojimi peniazmi, tými mohli hlasovať aj nohami, ale to v obmedzenej miere, samozrejme nemôžete sa presťahovať do úplne inej krajiny. Avšak existencia tej daňovej konkurencie podľa mňa je dobrým ochranným prvkom pre daňových poplatníkov, keď ju zrušíte, tak je to o mnoho jednoduchšie zvyšovať tie dane. Takže pán, ja váš pohľad na zjednotenie daňových politík? Hej, by som s pánom Karpišom nesúhlasil, ak mi to zaujímavejšie však. Tak áno. Ale myslím, že zbytočne sa z toho robí často veľký strašiak. Opäť sa vrátim k Spojeným štátom americkým. Áno, máte tam dane, ktoré sú federálne, ktoré sú harmonizované, ale potom máte dane z príjmu a aj niektoré spotrebné dane, ktoré si stanovuje každý ten americký štát inak. Čiže daňová tá harmonizácia vôbec ešte neznamená, že všetky dane budú absolútne rovnaké vo všetkých tých európskych krajinách, keď sa to spraví v budúcnosti, to zdôrazňujem podľa modelu Spojených štátov amerických. Však aj v Spojených štátoch amerických máte daňové raje ako štát Delaware napríklad, čiže tá daňová konkurencia môže fungovať aj v sústave federálnych štátov. Pán Karpiš chce. Môže fungovať, ale určite v obmedzenejšej miere, ako je tomu v súčasnosti. A Spojené štáty americké sú dobrým príkladom, keď sa pozriete na transferové platby ako percento HDP, tak práve za tých posledných 30 rokov narastli na trojnásobok, myslím, teda si nepamätám tie presné čísla. A podobný osud predpokladám aj, keď dojde k harmonizácii v rámci Európskej únie, že určite nebudeme mať možnosť nechať si teda tie relatívne nižšie dane oproti ostatným krajinám. Čo následne teda, obávam sa, ohrozí náš rýchlosť dobiehania tých ostatných krajín v tých niektorých ekonomických ukazovateľov. My bohužiaľ nemôžeme súťažiť zatiaľ v niektorých tých iných oblastiach ako kvalifikovaná pracovná sila alebo množstvo kapitálu, ktoré sa dá použiť. Preto musíme súťažiť v tej oblasti daní, čo teda bude obmedzené v prípade, že dôjde k harmonizácii tejto oblasti v rámci Európskej únie. No, možno, že pán Karpiš teraz uzrie ten klinec po hlavičke, hej, pretože tie nízke dane sú neudržateľné tak či tak, nie preto, že ich budeme chcieť, alebo nebudeme chcieť, ale pretože naozaj budeme musieť pokrývať položky, ktoré budú vyplývať zo starnutia populácie. Po roku 2020 nám začnú rapidne odchádzať do dôchodku silné populačné ročníky zo 50. a 60. rokov. A tam, pokiaľ nechceme týchto ľudí vyslovene nechať v stave úplnej chudoby, naozaj budeme musieť tie peniaze niekde zobrať. A áno, sa to mnohým nepáči, ale bude to musieť byť zdaní. Je to úplne normálne, že keď máte málo ľudí, ktorí pracujú a veľa, ktorí už nepracujú, tak musíte naozaj tie prostriedky zobrať od jedných a dať ich druhým. A čo sa týka tej daňovej konkurencie, áno, je to svätá pravda, že v súčasnosti konkurujeme nízkymi cenami práce a nízkymi daňami, ale toto nie je spôsob konkurencie, ktorý je dlhodobo udržateľný. A práve preto nás čaká o mnoho väčšia úloha ako šetrenie, a to je úloha naštartovať poznatkovú ekonomiku, ktorá dokáže vyprodukovať dostatok zdrojov aj pre štátne rozpočty. A doktora sa to nedarilo potom prečo? Pretože sa tomu vôbec nevenovala pozornosť, nebolo to pokladané za prioritu. Myslím si, že teraz už si začínajú politici vo všetkých tých vedúcich stranách uvedomovať, že naozaj štát nemôže byť len o tom, že čo sa ľuďom slúbi, aké vysoké dôchodky. A myslíte si, že to je úprimná snaha politikov, alebo je to len predvolebná retorika možno? Práve že v tej predvolebnej retoriky to ešte tak nevidno. Tam dominujú témy, ako je povedzme nezamestnanosť alebo dane. Ale skutočne, pokiaľ ten štát má byť udržateľný, musí na seba vyprodukovať. A nie je to lepšieho spôsobu, ako je poznatková ekonomika, ktorá tvorí vysokú pridanú hodnotu. Pán Karpiš, záverečné slovo, súhlasíte?
Väčšinou času ste sa možno neúplne vo všetkom zhodli s pánom Balážom, tak možno na záver. Súhlasím, ale podľa mňa Slovensko už nesúťaží len v vlastnej pracovnej sile. Tá pracovná sila, zbohatli sme za posledné roky, napriek tomu, že nie všetci to radi počúvajú. Narastli nám náklady na pracovnú silu tým, že sme zaviedli euro. Takže ten nízke dane, obávam sa, že stále ešte potrebujeme na to, aby sme dobiehali zbytok. Tak uvidíme samozrejme, ako sa to bude vyvíjať. Dnešná diskusia z prvej ruky je na konci. Jej hostiami boli Vladimír Baláš z Prognostického ústavu Slovenskej akadémie vied a Juraj Karpiš z Inštitútu INES. Páni, ďakujem za zaujímavú debatu. Do počutia niekedy na budúce. Ďakujem, dobre popoludne. Pekný deň prajem. V mene vysielacieho štábu sa s vami, vážení poslucháči, lúči moderátor Boris Chmel. Pekný deň a do počutia.